Ahojte, moje meno je Drew a v tomto videu by som vám chcela ukázať swatche nových rúžov od Maybelline Superstay Ink Crayon. Sú to rúže v ceruske, ktoré majú na opačnej strane strúhatko, vďaka ktorému môžete mať vždy aplikátor ostrý. Tým pádom je možné tento rúž použiť ako kontúrku na vykreslenie pier, ale aj na vyplnenie pier. Sú dostupné v 8 odtieňoch, majú matný finish, mali by vydržať 8 hodín, na perách sú veľmi príjemné, hydratačné a vysoko pigmentované. Rúže majú tie odtiene označené číslom alebo názvom, takže ja začnem najmenším číslom a skončím najväčším. Takže ja som skončila pri odtieni 65, ktorý si aktuálne aj na perách nechám. Sú momentálne 2 hodiny, mne sa mobilom nabíja, takže vám to neviem ukázať. Budem sa snažiť teda mať ten rúž na sebe tých 8 hodín, keďže píšu, že by mal vydržať 8 hodín. Nechcem to skúšať na nejakom blečom odtieni, pretože niečo takéto, aj keď sa spier vlastne ako zotrie zo stredu, tak to vlastne nie je vidieť, takže to nie je podľa mňa nejako problematické. Tí rúže sú skutočne veľmi príjemné, krémové, je to fakt taká tenučká vrstva, veľmi dobre pigmentované, fajn sa s nimi pracuje, cena by sa mala pohybovať okolo 6-7 eur. Vec, čo som si hneď všimla, ktorá sa mi veľmi páči na týchto rúžoch, je, že sa vôbec neotlačujú na zuby, čo je podľa mňa super, lebo mne sa to veľmi často stáva, s tým mám problém veľakrát, keď si naniesiem niekde rúž, tak potom všetci hovorí, máš rúž na zuboch. Na začiatku teda ja sa s vami lúčim a vidíme sa pri nejakom check-ine, ak ho budem robiť, alebo až teda po 8 hodinách s nejakým môjim záverom, ako sa ten rúž nosil, otlačal a podobne. Ahojte, ja som sa rozhodla, že sa vám prihlasím s check-inom. Je aktuálne po 7, no ja som momentálne večerala vajíčkovú pomazánku, jedla som mrkvu a reďkovky. Môžete teda vidieť, že ten rúž sa riadne rozpíl v strede pier. Mám to teda riadne porozpíjane tuto po okrajoch. Takže s jedením je očividne niečo teda úplne ideálne. Musím aj uznať, že toto keď urobím, tak vidíte, že sa mi tam robí čiara a aj ma trošku začal sušiť. Čiže nie som si istá, či ho ešte akože má zmysel nejako čekovať neskôr. Však musím uznať, že než som začala jesť, tak ten rúž bol v podstate nepoškodený s tým, že som pila vodu z pohára, vodu z fľaše dokonca a s tým, že som pila aj kávu. Jedine teda, kedy sa pokazil, bolo jedlo. Takže možno keby som nejedla, tak by tých 8 hodín aj vydržal. Takto keď si ho obtieram, tak sa obtiera dosť teda na prsty. Čiže je taký, že trošku sa aj otlača. A ak budem robiť ďalší check-in, tak sa vidíme.
No, tak ja som si nakoniec musela na novo naniesť ten rúš, pretože ma neskutočne sušili pery. Mám to tuto také trošku stále rozpité. Možno pri tomto odtieni by to asi aj chcel kontúrku. Nedá sa asi toto úplne používať ako samostatná kontúrka. Tým, že ten rúž je predsa len taký trošku hydratačnejší, tak má, ako vidíte, trošku tendencie sa rozpíjať. Mne to akože pocitovo na perách pripomína v podstate nejaký lepší matný klasický rúž, a len teda s tým, že to má formu tej ceruzky. Čiže ako podľa mňa za tú cenu je to OK. Ak sa ma tam páči odtieň, ak je toto pre vás lepšie na aplikáciu, pre mňa je. Mne sa s týmto pracuje lepšie ako s klasickým rúžom, tak podľa mňa sa môžete potom obzrieť, ale nie je to podľa mňa, že terno, že z toho padám na zadok, ale tak ako je to OK. Dnes mám totálne taký deň, že všetko, čo hodnotím, ja som totiž dnes natáčala spotrebované produkty a asi na 3/4 z nich som povedala, že toto je také, že neurazí, nenatchne. A presne mám z tohto rúže taký pocit, že neurazí, nenatchne. Skrátka, sú určite rúže, ktoré budem nosiť radšej, ale sú aj horšie rúže od tohto, takže už by som to asi ukončila, nebudem to nejako znásilňovať a budem sa tešiť na vás v nejakom ďalšom videu. Ahojte.